Zdravím všetkých vegánov aj nevegánov. Vítam vás na kanáli Cesta k vegánstvu a dnes by sme sa pozreli na pár noviniek z oblasti vegánstva z domova a zo sveta. Sliepky na Slovensku ale také šťastie nemajú. Jediné, čo vo svojom živote spoznajú, je malá, špinavá klietka. Ich nekonečná zvedavosť a chuť spoznávať okolie budú neustále narážať na kovové mreže. A namiesto hrejivého slnka budú poznať iba preblikávajúce svetlo žiarovky v chladnej priemyselnej hale. Po vzore Českej republiky, kde sa ukončí klietkový chov v roku 2027, sa do podobnej aktivity pustili aj organizácie a aktivisti na Slovensku. To, čo sa však hovorí vo videu o tom, že sliepky uvidia denné svetlo, trávu, budú mať viac priestoru, tak nič z toho nie je pravda. Naopak, je veľká pravdepodobnosť, že sa podmienky sliepok ešte zhoršia. Presunú sa do halového chovu, kde dochádza medzi sliepkami k častým útokom, čo bude znamenať väčšiu úmrtnosť. Takáto situácia sa rieši napríklad tým, že sa sliepkam odštikávajú zobáky. Čo teda prinesie zrušenie klietkového chovu, možno 10 rokov teda, keď sa to schváli. Uvedomia si ľudia, že zabíjanie zvierat je zlé? Komunikuje sa, že pri každej narodenej sliepke umrie jeden kohút, ktorý sa po narodení zomelie ako potrava pre sliepky? Komunikuje sa, že sa zabíjajú deti vo veku 2 mesiacov na mäso, ktoré si kúpite v obchode, hoci by sa dožili až 8 rokov? Klesne tým predaj vajec, čím by sa znížilo utrpenie zvierat? Môžeme sa pozrieť do oslavovaného Rakúska, kde je zrušený klietkový chov od roku 2009 a odvtedy spotreba vajec stúpla z 13 kg na hlavu za rok na 15 kg. Zrušenie klietkového chovu, tak ako je prezentované, priniesie z môjho pohľadu legitimizáciu zabíjania, aby ľudí netrápilo svedomie, aby sa posilnil karnizmus, aby ľudia dostali informáciu, že sliepky sa majú dobre a že sú šťastné a hlavne, že sú na to určené. Diskusia totiž nie je o tom, či je alebo nie je správne zabiť niekoho, kto nechce umrieť, ale o tom, či má mať sliepka životný priestor o rozlohe jednej A4 papiera alebo dvoch A4 papiera. A kým bude debata o tomto, tak sa v konečnom dôsledku pre zvieratá nič nezmení, skôr naopak. Kampaň za zrušenie klietkového chovu by mala ísť ruku v ruke s vysvetľovaním, že jesť zvieratá ani to, čo z nich vychádza, nie len, že nie je nutné, ale navyše je to zdraviu škodlivé, ale hlavne, že kvôli nášmu jedlu nemusí nikto umrieť. Určite súhlasíte, že vegánska strava je síce zdravá? Nie, nesúhlasím, že vegánska strava je automaticky zdravá, alebo zdravšia ako v úvodzovkách bežná strava. Slovo vegán si vytvorilo okolo seba ilúziu zdravia. Rastlinné mliečne koktejly, pizza, náhrady mesa ako buffalo wings, burgery, hranolky, párky v rožku, sušenky Oreo, sladené malinovky, jednoducho ultra spracované, vysokokalorické, tučné a vysokocukrové alebo presolené vegánske jedlo nie je práve zdravou voľbou. A dnešná doba práve ponúka vegánom bohaté možnosti, aby sa mohli pohodlne vyhnúť celistým potravinám, ako je napríklad hrách, fazuľa, pohanka, rovnako tak ovociu a zelenine. Odborníci na vegánsku výživu radia ľuďom, aby sa ultra spracovaným výrobkom vyhýbali alebo ich konzumovali v minimálnej miere a namiesto toho sa zamerali práve na celistvé potraviny. Vegánska strava môže byť samozrejme mimoriadne zdravá, je však potrebné, aby ste dodržiavali zásady vegánskej stravy, pretože keď je niečo označené ako vegánske, neznamená to, že je to automaticky zdravšia voľba. A keď už sme pri téme nezdravých jedál, tak sa potvrdzuje zavádzanie rastlinného mesa do fast foodov po celom svete. Natrvalo ich zaraďuje do ponuky Burger King aj v Kanade. Samozrejme, burgery nie sú vegánske, pretože majonéza je z vajec, navyše sa robia na rovnakej platni s mesovými plackami a pokiaľ by bol v burgeri syr, tak ten samozrejme tiež nie je vegánsky. Dokonca aj v hranolkách je mlieko, takže ako vegánci veľmi nevyberiete. A pokračujeme v tejto téme do Číny, kde pre zmenu McDonald's uvádza menu s rastlinným bravčovým mesom. Z obrázku menu sa asi veľmi nemusíme pýtať, či je vegánske, samozrejme, že nie je. Je to však cesta, ako môžu ľudia postupne prestať jesť meso. Je to v podstate paradox, pretože práve tieto značky ako Burger King a McDonald's pomohli odpojiť sa ľuďom od zvierat, zamerali marketing na deti a masívne zvýšili spotrebu mesa na celom svete. Je preto paradoxné sledovať, že toto by mohli byť práve mocné nástroje na ukončenie karnizmu. Príprava medu bez včiel, mlieka bez kráv a vajec bez sliepok. Pokiaľ existuje niečo, čo si ľudia vážia viac ako život, či už vlastný život alebo život niekoho iného, tak je to chuť. Kvôli chuti sú ľudia ochotní umierať skôr na rakovinu, rôzne iné choroby a aj zabíjať. A jednoducho zatiaľ rastlinné alternatívy mesa a mliečnych výrobkov často neposkytujú chuťovo priateľnú alternatívu
aby sa tak nedialo. Z toho dôvodu vzniká laboratórne pestované mäso, med, mlieko a vajcia, ktoré nie že sú alternatívou, oni sú reálne mäso, vajcia, mlieko a med, len nepochádzajú zo zvierat, ale sú vypestované v laboratóriu pomocou mikroorganizmov. Výhoda je práve v chuti, ktorá je identická, ale z environmentálneho hľadiska to zaťažuje planétu len zlomkom oproti zvieratám. Čo je z môjho hľadiska otázne, je práve zdravie, pretože pokiaľ je to reálne mäso, mlieko, vajcia a med, tak sú rovnako nebezpečné z hľadiska rakoviny, infarktu, mŕtvice, cukrovky, aterosklerózy, obezity, tak ako keď ľudia jedia časti reálnych zvierat? Asi áno. Účel však svetí prostriedky a pokiaľ je chuť cenejšia ako ľudský život, tak prečo nie ísť touto cestou a zachráni tak zvieratá na celej planéte. A poďme ešte na chvíľu do Británie. Koalícia 16 poslancov za viaceré strany žiada premiéra, aby zakázal v krajine veľkochovy. Tento návrh je reakciou na obavy z hromadného utrpenia zvierat, nárastu rezistencie na antibiotika a šírenia zoonotických chorôb v prostredí veľkochovov. V Británii je 1674 veľkochovov, kde je systematicky umiestňovaná a zabíjana asi miliarda zvierat ročne. Poslanci tiež varovali, že 3 zo 4 nových alebo vznikajúcich chorôb na svete pochádzajú zo zvierat a práve veľkochovy sú vhodné prostredie na rozvoj chorôb. Podľa prieskumu verejnej mienky v Británii je drvivá väčšina ľudí za zákaz veľkochovov. 15. apríla sa uskutoční diskusia za okrúhlym stolom, ktorá má preskúmať, ako sa Spojené kráľovstvo môže stať jednou z prvých krajín našej zeme, ktorá zakáže veľkochovy. A nakoniec si dáme jedlo týždňa. Inšpirácia na chutné, bohaté a vyvážené vegánske raňajky. Na YouTube kanáli Simona Maňková nájdete bohatú inšpiráciu na chutné a zdravé jedlá, ktoré vám spríjemnia deň. To by bolo na dnes teda všetko, podrobnejšie informácie aj u mňa na webe. A pokiaľ ešte nie ste vegánmi, tak to prosím, napravte.